Ahojte, dnes si ukážeme takú veľmi šikovnú pomôcku k tomu, aby sme si pomaličky nejako neagresívne otvorili hrudník. Tendencia je väčšinou, keď povieme posuňte ramena dozadu a dole, aby sa otvorila hrudná časť. Ľudia urobia to, že sa prehnú v chrbtici, zdvihnú síce hrudník, ale aj spodné rebra a celý sa prehnú. Ten pocit otvoreného hrudníka tu síce je, ale ako vidíte teda, to telo je úplne poskladané tak, ako by nemalo. A dnes si ukážeme teda pomôcku alebo postup, ako si doma napríklad, ale aj v kancelárii môžete urobiť taký jemný korzetík a ten bude v podstate vám jemne naznačovať tomu telu, ako ten hrudník otvárať. Čo budete potrebovať? Budete potrebovať jeden dlhý pásik alebo opasok, ale musí byť dostatočne dlhý, ukážem vám hneď prečo. Vymeriate si stred toho opaska, založíte si ho dozadu, prejdete dopredu, prehodíte si ho cez ramená a vzadu si ho prekrížite. Potom podchytíte, môžete zo spodu alebo aj z vrchu a potiahnete. Máte to nastavené tak, aby ten pásik bol nie úplne pri kľúčnych kostiach, ale na tom jemnom prechode medzi kľúčnymi kostiami a ramenami. Ten pásik môžete buď jednoducho jemne len potiahnuť dole a precítiť, ako sa vám tie ramená posúvajú jemne dozadu a dole, alebo to môžete jednoducho previazať a môžete popri tom robiť či už na počítači, môžete si pri tom čítať, ja niekedy pri tom varím. Určite zo začiatku si to nenechávajte dlho, možno 2-3 minútky. To telo postupne si musí zvykať. A ako náhle pocítite nejaké mravčenie v rukách, nebodaj, že by ste prestali cítiť tie ruky, okamžite si to uvoľnite a určite si to tak nesťahujte napevno. Takže len jemne ten pásik, úlohou pásika je v podstate vám len naznačiť a naznačiť tým ramenám, že majú jemne dozadu a dole. Postupne môžete nechávať ten pásik dlhšie, ale zo začiatku je to fakt 2-3 minútky a úplne to stačí. Takže cvičte, skúšajte, objavujte. Teším sa na vás aj na budúce. Namaste.